Jak sa to máme? Pozbudzujeme. Takže rozdiel musí byť maximálne delikátny. Uvidíme, ako budú napomáhať naše asistentky. Tak, ide auto a ide hlad. Jedna zoberie, zobrala auta. Takže 1202 si zatiaľ vedie skvelé. Áno, sledujete, šofér s pivom v ruke. Nie, tak to bol nie šofér, to nie je vodič. Áno. Teraz musí vystúpiť podľa pravidel, neudrieť si hlavu, vypiť. Nevyvíjať. Opäť zoskočiť, nikde nič nevyvíjať a teraz takto bude rýchlo naskočiť do mašinky a vyštartovať. Pozrite sa na jednu prešlúku, nepovieška. A máme svoje prvé rozhodlo. Takže, máme ešte rozhodlo na teraz čísko na štarto očiaru. Takže odštartované a natrať sa ako prvá restovinová. Parvo automotiva 422, tak uvidíme, ako presne zastane. Už bežia navigátory, ktorí budú nastavovať, že koľko, ako blízko môžu ísť. A si ja povedať, že najprv naozaj vyskočilo kurič pane automotivy a už dáva nález, aby zastali. Zdá sa, že... A uznávame to, uznávame. Poďte ďalej, áno, uznávame to. Tak nie, veľmi to poctivo, trošku sa vracajú. Bola prvá zastávka. Je to naozaj umenie zastaviť s takýmto kolosom. A bežíme na ďalšie zastavenie. Akorát by sa začal hodiť hviezdou na automotíve, ale musí dirigovať. Pozrite sa toho druhého pomocníka z dreziny. Ten sa odviezol ako taxikom, ľahkým skokom. Naviguje, no tak to sa naviguje takáto škodovka. Áno, áno, vidíte, detaily to bude na milimeter. A ešte premeráme, pán Bátori, premeráme okom. Chcete ešte nejaký ten milimeter? Sledujete tú ferovoc? On si počká na pánu automotívu. Neviem, s tou škodovkou sa mi zdá, že príliš hodne vymýšľajú. Už inšpektor, inšpektor, áno, inšpekčná drezina a inšpektor. Áno, takže 422 malý výček, ešte pár centimetrov, ale to už môžeme tolerovať. Tak a rýchlo do cieľa. Perfektne. Takže živý. Ktože vyhral toto kolo? Živí sa radí. A ideme ešte na beho spredí ako Lucia. A zatlieskajte správne, zatlieskajte im celkúti chlapcov. Ustajte im naše prvnáčky. Do vlaku,
licença. I to są winy na zamian zasadą. Ale ten dým, ale ten dým, no, tak to je. Takže v bezpečnostných dôvodoch sme samozrejme mažoretky nemohli priviať za nátrat ku koleniciam. Náhodou by došlo nejaké... Áno, už tam prvá stopárka stopuje. Uvidíme, či Brezina môže len takto zastaviť. Áno, tak to vidíte, sa len dostala naša. Ona zastavila a pozrite sa, opäť hodne k výmene? Nie, áno. Takže oslobodzujeme prvú našu mladú železničiarku. No tak v rece zemi, ako sa nosí krajšie, pán Bátori. V rece zemi, ako krajšie. Áno, pozrite sa tomu elegantnú, elegantné nosenie, zrozumiaľa, je to taká krása. Výborné, a teraz nevedia, do ktorého auta, do ktorého ušla, tak toto je cirkus za založnici báni. Auta. Zobrali taxi zo Spišskej Novej, si zase, že je rýchlejší. A je to skvelé. Tak to vzbudzujeme, uvidíme, ako sa s týmto vysporiada súťažná posádka jedného aj druhého vozidla. Neskutočným šprintom sa blíži Spišská Novomestská inšpečná Brezina. A opäť niekto vyskakuje z vozidla. Tady s nami oprava. Tak to je ruce, to sú šumáky, to nie je žiadny kľúč. No tak toto je. Pozrite sa, on to stojí tam. Naráta. Zastavíte nás, to je náš štát.